V nedeľu 5. júna polícia odkláňala dopravu z Partizánskej cesty. Došlo tu k vážnej zrážke dvoch automobilov. Podľa doterajších zistení k dopravnej nehode malo dôjsť tak, že 58-ročný vodič Toyoty jazdil smerom od centra mesta po ulici Partizánskej. Pred rodinným domom mal prejsť do protismernej časti vozovky a vojsť do jazdnej dráhy vozidla Ford, ktoré riadila 41-ročná vodička. Následne došlo k čelnej zrážke vozidiel. Spolujazdkyňa sediaca vzadu napriek tomu, že bola pripútaná bezpečnostným pásom, po zrážke utrpela vážne zranenia a v kritickom stave bola odvezená do nemocnice. Tam na druhý deň v ranných hodinách podľahla na následky ťažkých zranení. Ostatní účastníci dopravnej nehody utrpeli iba ľahšie zranenia. Dýchová skúška u vodičov bola negatívna. V tragickej nehode došlo krátko po 17. hodine. Príčina a miera zamínenia dopravnej nehody je v štádiu vyšetrovania. V predmetnej veci vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície začal trestné stíhanie, a to vo veci prečinu usmrtenia.